Ďakujem za privítanie, krásne popoludne. Tak volám sa Izabela Sol, numerológii sa venujem 6 rokov a je pravdou, že mi zmenila život, že som pochopila rôzne súvislosti a pomáha mi pochopiť vzťahy. Vzťahy k sebe samej, k rodine, k priateľom, pracovné vzťahy, vzťahy s dňom, s rokom a o tom bude aj dnešná prednáška. Prvá časť bude taká všeobecná, že ako ja vnímam numerológiu, čo všetko mi dala, čo všetko sa dá z nej zistiť. A v tej druhej časti budeme trošku aj počítať, aby ste si mohli niečo vypočítať. Ja tu vidím známe tváre, jednak z etikoterapie a áno, z festivalu poznania. Tam sme počítali životné číslo, tak dneska, aby ste to mali trošku iné, tak budeme robiť osobnú ročnú vibráciu. Takže ako ja vnímam ten dátum narodenia? Tak dátum narodenia vnímam tak, že sme si ho fakt zvolili. Není náhodný a obsahuje pre nás zašifrovaný kód. Ja to hovorím, že to je taký koktail, ktorý sme si namiešali pred cestou v bare, aby nám pomáhal, aby nás viedol. A jednotlivé tie aspekty, tuto som dala, rozprávali sme sa s Machim predtým, cez prestávku, tak posledný dátum, ktorý som si zapamätala, je jeho, tak dúfam, že to nevadí. Takže na tom aj ukážem. Takže čo sa dá z dátumu, keď je takto napísaný z 10? Okrem toho dátumu nás ovplyvňuje aj dnešný deň, aký má dátum, ako aj jeho energia, čo všetko sa dá v ňom z neho vyťažiť, čo všetko dobré sa dá v ňom urobiť, na čo si treba dať pozor, aké má výzvy a k čomu nás ako keby posúva. Rovnako je to s mesiacom, rovnako je to s rokom. Čiže to sú také vibrácie. Ja vnímam čísla ako vibráciu, ako energiu. Je to ako keby prepis toho, čo sa deje. Mňa sa veľmi stotožňujem s Pythagorasom, aj keď sa osobne nepoznáme, ale on povedal jednu krásnu vetu, že sa smiete, áno. To by veľmi tá tvárová joga už pomohla. Tak, no, dajme tomu, že polovici. To by som riadne prekonala Matuzalema. Takže on povedal jednu krásnu vetu, že vlastne čísla sú kódom k usporiadaniu života a kľúčom k harmonickým zákonom vesmíru. A to znamená, že všetko, čo je, sa dá preložiť do čísel. Tak ako napríklad trojuholník má symbol trojky. Hej, sú tam tri ako body. Jeden bod je jednotka, pretože je to impuls, je to podnet. Nula je nekonečno, pretože je to neprejavené. Hej, to dá sa povedať nič, ale z toho nič môže vzniknúť všetko. Je to množina neprejavených možností. A ako ľudia postupne pozorovali tie čísla, je to spojené s astrológiou, pretože aj ten výmysel toho počítania čísel na základe niečo vzniklo, že presne dneska je taký deň, aký je. A má to súvis celkovo s tým. Rovnako aj napríklad, keď berem už tú históriu, ani toho Augustu sa som nepoznala, podľa ktorého je August, ale vlastne sa verilo, že keď cisárom dajú mená, podľa toho, aby dlho vládli, preto ten August a Julius Cezar má 31 dní, hej? Lebo má viacej vlastne ako iné mesiace. Lebo chceli, aby tí cisári veľa vládli. Tak preto vlastne je aj odvodenie, že ten mesiac, ktorý má viacej dní, teraz je to ako tieto dva, ale je odvodené od vlastne mien cisárov. Takže to som hovorila, že je vlastne dátum narodenia, mesiac, deň, rok a samozrejme nás ovplyvňuje dátumy narodenia ľudí, s ktorými sme. Najmä z rodiny, pretože to ovplyvňuje naše detstvo. A ten náš dátum narodenia úplne zapadá ako puzzle do rodiny. Čiže tá rodina nám ako keby pomáha tie naše výzvy, ktoré sme si stanovili do života, úlohy a poslanie naplniť. Častokrát v živote začíname najmä v tom detstve opakom toho, čo chceme. Ja poviem taký príklad, že ak je niekto napríklad životné číslo 6, 6 je harmónia, láska, rodina, krása. A tento človek vlastne miluje krásu okolo seba, miluje príjemné prostredie, miluje sa dobre cítiť s ľuďmi. No a čo myslíte, do akej rodiny sa narodí? To nie je kompletné a presne opačné. Proste zažijeme vždycky opak. Opak kvôli tomu, aby z nás vznikla túžba. Túžba to zmeniť a túžba zažiť to, čo vo vnútri cítime, že ako keby to, čo my chceme zažívať, tú našu prirodzenosť. Preto veľmi často, napríklad, môžete bať aj príklady športovcov, hej, že oni presne v detstve ako keby zažívali niečo také disharmonické, aby vznikla tá odolnosť, tá sila, aby ju nadobudli, aby za tým šli. Čiže to je taká prvá vec, že v tej rodine zapadá to ako puzzle. Presne tie, ktoré my máme silné vlastnosti, tak ako keby v tej rodine chýbali. Jednak, aby my sme obohatili tú rodovú líniu, ale zároveň, aby my v nás prebudila sa tá túžba dosiahnuť to, čo sme si dali ako životné poslanie.
ktorý sme si dali ako ten plán. A rovnako my doplňame zase tie vlastnosti rodiny. Není to s každým, že tam je vlastne, ako tu vidíte, tu je viacej čísel. Čiže rôzne tie vlastnosti sú. A tým pádom to puzzle. Niečo doplňame, to znamená, že v tej rodine nejaké čísla tie chýbajú. A niečo máme rovnaké s tou rodinou, čiže je to ako keby taký spoločný cieľ v tej rodine a spoločný zámer. Čiže niektoré čísla sa podporujeme navzájom synergicky, lebo je to naše spoločné hodnoty, naše spoločné ciele v tej rodine. A s niektorými tie čísla, ktoré reprezentujú tie danosti, zručnosti, práve že my doplňame tú rodovú líniu. Takže to je taký základný, ako to vyzerá v tej numerológii, ako sa to vníma. A teraz poďme k tomu dátumu, že čo reprezentuje čo, aby ste si vedeli tak spoznať a potom pôjdeme na tú osobnú ročnú vibráciu, nech si trošku započítate. Tento deň narodenia, keď je, tak to je náš taký najväčší dar. Tým sa najviac odlišujeme od ostatných a to vlastne je pre nás také, že toto sú vlastnosti, ktoré vieme využiť. Napríklad využiť na naplnenie toho životného poslania alebo vyslovene či už v práci. Toto sú presne čísla, ktoré reprezentujú naše vlastnosti, ktoré môžeme využiť. Ten mesiac, ten zase doplňa tú esenciu. Tiež je to ako keby naša vlastnosť, naša zručnosť. Je to číslo, ktoré máme v tom dátume narodenia, môžeme ho využiť. A rovnako aj ten rok. V numerológii okrem toho, ten rok vlastne tu sa spočítava. Čiže ja berem tie čísla aj samostatne, ako jednotku a trojku, aj rovnako aj v tomto roku, ale berem to aj spolu. Napríklad to je 10, 18 plus 7 je 25 a 2 plus 5 je 7. Takže takto sa vlastne nazerá na tú numerológiu, že čo je v tom dátume narodenia. Samozrejme, ďalej potom je tam mriežka, kde sa rozoberá štruktúra tej osobnosti. Že aké sú jej vlastnosti, ako myslí, ako sa rozhoduje, ako cíti, aké športy má rada, koľko má energie. Toto všetko sa dá vlastne zistiť z toho dátumu narodenia. Okrem dátumu my máme plán. Plán znamená vlastne naše obdobia. K tomu bude aj dnešná prednáška smerovať, že aby ste vedeli tento rok, že aký plán ste si dali, že akú máte vy osobnú ročnú vibráciu tento rok. A ešte keď sa vrátim k tomu kompletnému plánu, tak sú tri čísla na detstvo. Ono sa to počíta do takých karmických trojholníkov. A vlastne to sú tie tri témy na 10-ročné obdobia približne. Všetko sa to odvíja od životného čísla, ktoré ste si stanovili zdolať. Takže okrem vášho dátumu narodenia čísel, ktoré v ňom máte, ešte sú rôzne životné témy. To je vlastne prvá etapa, sú tri. Ak vyjde čas, tak možno, že sa aj k tomu dostaneme, ale chcem také jednoduchšie, aby sme si vedeli vypočítať. A potom sú témy na 9-ročné cykly. Čiže z každých tých 9 rokov jedna téma a tam sa otáčajú tie jednotlivé osobné ročné vibrácie. Tak teraz prejdem k tej osobnej ročnej vibrácii. Čo je to osobná ročná vibrácia? To je téma na ten jeden rok. Jeden rok sa počíta od dátumu narodenia. To znamená, že tuto bude, pri tomto dátume narodenia v septembri, bude ďalšia osobná ročná vibrácia. Čiže počíta sa deň, mesiac a ten konkrétny rok. Končí nám vibrácia, ktorá je tu od 13.9.2020. Ja som ešte zabudla povedať, že keď budete mať otázky, kľudne ma prerušujte a kľudne sa pýtajte, keď aj niečo je nezrozumiteľné. Ja som aj zvolila tú osobnú ročnú vibráciu kvôli tomu, že to je aktuálne, ale aj kvôli tomu, že to je také jednoduché na počítanie. Spočíta sa vlastne, jednotlivé čísla sa spočítajú do súčtu. Čiže tu je 1 plus 3 je 4, plus 9 je 13, plus 2 je 15, plus 2 je 17. Vtedy začala, ešte není 13.9.2021. Čiže aby sme vedeli, že teraz konkrétne pre človeka, ktorý sa narodil napríklad 13.9.1987, akú konkrétnu tému rieši tento rok. Čiže to je 17. A teraz sa spočítajú tieto dva čísla, to je 8. No a samozrejme, ten ďalší, tento rok vlastne, od 13.9.2021. Ja to hneď ešte raz vysvetlím, ja som rada, že sa pýtate, vysvetlím to ešte raz. Toto je dátum narodenia. Za ten si môžete dosadiť svoj. Môžeme napríklad aj váš, keď chcete. 21.1.
Tak tu už dáme, to už stačí. Tu už dáme 2021. A je to úplne jednoduché, lebo len spočítate všetky číslice v dátume narodenia. Čiže ideme spolu. 2 plus 1 je 3, 3 plus 1 je 4, plus 2 je 6, plus 2 je 8, plus 1 je 9. Takže tu je to úplne jednoduché, je tu deviatka. Lebo teraz ste mal narodeniny. Je to osobná ročná vibrácia. Bo tu ešte není. Vždycky vlastne tá osobná ročná vibrácia nezačína tým 1. januárom, ale začína presne od narodenia do narodenia. Chcete aj vy vypočítať? Super! Takže sa pozrieme, že akú máte tému. Ja budem hovoriť o tých všetkých jednotlivých osobných ročných vibráciách, že čo znamenajú. Máte všetci na tento rok? Áno. Super. 1 plus 3, 4. A ešte upozorním, že môže byť sa 11. Je tá od 1 po 9, sú tie osobné ročné vibrácie plus 11. To je také špeciálne, tam sa k tomu dostanem. Že napríklad, ak vám vyjde v tomto, ako tu je 17, o 3 roky, tam bude napríklad, nie o 3 roky, ale o viacej, kebyže tu je napríklad 29. Buď 11, tuto o 2 roky, som sa zle pozrela. O 2 roky, 2023, máte 11 osobnú ročnú vibráciu. Tá je špeciálna, to vám poviem. Hej, to bude také špeciálne. Idú od 1 po 9. Od 1 po 9, lebo nulu neviete získať. Hej, lebo vždy tam sú nejaké čísla. Nulu neviete získať. Od 1 po 9 plus 11. Tá je taká špeciálna, že napríklad môže vyjsť tak ako tu. Vyjde 11, vyjde 29 a môže vyjsť ešte 38. A 3 plus 8 je 11 a už sa nespočítava na dvojku. Takže je to po 11. Je to po 11, ale desiatka je jednotka. Tak, je 1 po 9 a potom 11. Bo tá desiatka vlastne, keď vy ju zrátate, je to jednotka. Len tá jedenácka, ona má ako životné číslo, ako osobná ročná vibrácia, také špeciálne miesto. Aby som vám približila ešte napríklad, ako rok pôsobiť. Tiež, lebo niekto môže povedať, že dobre, ale máme tu aj rok. Nielen ja mám tú osobnú ročnú vibráciu, ale aj ten rok na nás nejako pôsobí. Tak tam tiež vy si viete zrátať, že napríklad 2020, to je dvojka, to je štvorkový rok, lebo 2 plus 2 je 4. Tá nula sa ako keby zrátava, no ale nemení nám ten výsledok. To je štvorkový rok. A 2021 je peťkový rok. Čiže aj to na vás ako keby pôsobí celá tá ročná vibrácia. Napríklad peťka je sloboda. Hej, teraz častokrát počujeme slovo sloboda. Štvorka napríklad je obmedzenie. Hej? A to presne bolo to obdobie. Ale pôjdem od tej jednotky. Keďže to máme všetci vypočítané, tak aby ste vedeli, že akú máte ročnú tému. Čiže sa nejak spáruje, že keď ja mám narodení 11 a dnes je 5, to je nejaká tá kombinácia z toho? Ešte raz, keď máte 5. Narodení 11 mi vyšla, hej, teraz som si počítal. Teraz... Ako osobná ročná vibrácia 11. Áno, a dnes bude 5, a že 11 s 5 nejako sa spáruje. Myslíte 5 ako deň dneska? Či 5 ako rok? 5, keď tie 3 čísla som si spočítal podľa vašej metódy. Ktoré tri čísla myslíte teraz? To asi neviem, či rozumiem. Ktoré? Áno. A vyšlo vám peťka. Peťka tento... Rok? Rok? Tak. A jedenáctka, keď som sa narodil. Ja myslíte túto. Hej, jedenáctka ako deň. Áno. Vy práve, že tie vaše dary viete uplatniť v tej téme. Rozumieme si? Skúste ešte raz. Ešte dajme tomu jednu minútu. Ak to nepôjde, tak pôjdem ďalej. Tak to je vaše životné číslo. Teraz sme už doma. To som nepočula. Tak ideme do opaka. Tá peťka, 111. Pre niekoho tá peťka môže niečo iné znamenať ako pre mňa. Určite. Ste jedinečný, takže určite pre vás niečo iné bude znamenať. Ale to znamená, životné číslo je vaše poslanie a vlastne túto tému ročnú, ako naplňate životné číslo. Už je to lepšie? Super. Takže keď sme všetci OK, tak sa vrátime k tým osobným ročným vibráciám.
Začíname jednotkou, čiže predstavíme si vlastne, ako pôsobí tá jednotka. Čiže vy vždycky, keď si môžete nás aj spätne vypočítať, že kedy ste boli, v akom období svojho života ste mali jednotku ako osobnú ročnú vibráciu. Ešte poviem jednu takú informáciu ohľadom toho životného čísla, že životné číslo je vlastne naša prvá osobná ročná vibrácia, ktorou začíname náš život. A tu môžeme využívať celý vlastne život. Je to prvá danosť, prvá skúsenosť, ktorú nadobudneme v tom živote. Takže idem už pekne od tej jednotky. Môžete si to predstaviť ako taký kolobek, že jednotka je myšlienka. Jednotka, keď aj berete číslo. To, čo vám teraz poviem, k tým jednotlivým číslam, vy môžete využiť všeobecne k číslam. Dajú sa využiť aj pri dátume, aj celkovo, keď vidíte, napríklad veľa ľudí sa pýta, vidím tri jednotky, čo to znamená, hej? Že vidím 22-22 na hodinách, čo to znamená. Tú symboliku môžete použiť, lebo tie čísla na vás splývajú. Čiže jednotka znamená začiatok tvorenia. To ako keď si rok predstavíte, že ste záhradkár, tak prvé musíte si rozmyslieť, čo idete sadiť. Takže to je taká prvá myšlienka. V tom osobnej ročnej vibrácii číslo 1 to je nový začiatok. Niečo nové môžete začať. Úplne nejaký nový projekt, nový plán, nový festival, čokoľvek niečo nové. Vždycky ako keby manifestujete tú myšlienku. Čiže tam je veľká tvorba, čo sa týka myšlienky, ale zároveň napríklad v partnerských vzťahoch môže byť pocit osamelosti, ale potrebujete čas pre seba, čas na seba rozvoj. Tým, že aj sa to týka aj vás, niečo nové vo vašom živote, ale aj tým, že sa zaoberáte sebou. Napríklad často ľudia riešia seba rozvoj, duchovný rozvoj v jednotke. Ale aj úplne zmenu povolania. Niečo vždy nové do vášho života príde. Je to nový začiatok. Ktorý ste sa spoznali? Je tu niekto v jednotke osobnej ročnej vibrácii? Začínate niečo nové tento rok? Už od teraz môžete. Môžeme prejsť na dvojku. A dvojka znamená pocity. Dvojka ako aj číslo je číslo srdca, číslo intuície, číslo srdečnosti, láskavosti. Ľudia napríklad, ktorí majú, ako pán hovoril, že má peťku, ale kebyže má dvojku životné číslo, tak je to človek, ktorý má rád kompromisy, je ústretový, je láskavý, je srdečný. Veľmi rád vychádza v ústrety, veľmi rád spolupracuje. A tá dvojka je, že už vlastne mám, od tej myšlienky prejdem k tomu, že už mám intuíciu, že už ako. Už sa spájam s ľuďmi. Tá dvojka je veľmi dobrá napríklad na partnerstva. Veľmi často vznikajú v tej osobnej ročnej vibrácii dva partnerské vzťahy. Že ľudia sa aj sobášia, majú dokonca aj deti v tom období. Že toto je také vyslovenie, že práve, že myslím nielen na seba, ale na druhého, ale zároveň sa zostrujú aj rozdiely medzi nami, lebo dvojka je aj o polarite. Všímam si toho druhého a začínam viacej ako keby vnímať tie rozdiely. Ale zároveň je napríklad dobrá aj na obchodné vzťahy. Čiže už sa spájam, to je ako keby to zrniečko, že už vnímam, že čo asi tak ďalej, že môžem ísť kúpiť tie semiačka a tak ďalej, pripravujem sa na to. Trojka, osobná ročná vibrácia, ak má niekto trojku, tak trojka je o radosti, je o uvoľnení a je o sil... Pozerám, že niekto tu má trojku. Každé to číslo, ja som to ešte, toto som nepovedala, toto vám možno, že zahrá, že budete tomu rozumieť, má svoju pozitívnu aj negatívnu polaritu. Že vlastne, ak ja nejdem v súlade s tým plánom svojej duše, tak ono ma to tam ako keby napravuje na ten chodník a to číslo pôsobí aj iným spôsobom. A trojka je o komunikácii. Ľudia, ktorí majú aj v dátume trojku, tak výborne komunikuje. Napríklad aj tu je v dátume trojka, to je taký dôkaz tuto, že veľmi dobre komunikuje. Majú radi družnosť, majú radi rozhovory, veľmi radi chodia na kávičku, rozprávajú sa. Čiže tá radosť sa potrebuje ako keby prejaviť v spoločenstve. Potrebuje sa uvoľniť a milujú spoločnosť. Tak ako som v dvojke mala jedného obchodného partnera, tak tuto to už poviem každému, že idem do tej záhrady sadiť toto, toto, toto a hento a už sa pripravujem, že proste už som pred tou záhradou. Veľmi veľa je aj krúžkov a záujmov, ľudia môžu nadobudnúť, takže možno, že aj to bude pre vás také zaujímavé, že v tomto období vám možno, že príde aj taká ponuka na nový krúžok, nový nejaký záujem, nové štúdium. Trojka je mentálne číslo, ona miluje jednak aj tvoriť mentálne. Pozerám, že prikyvujete. Tvoriť aj preto, lebo tá mentálna energia sa musí nejako uvoľniť. Hej, že aby potom zostane, ako keby ten človek získal takú vnútornú nervozitu, že toľko nápadov mám a neviem to dať von.
alebo toľko by som chcel niečo tvoriť, niečo na nejakú novú záľubu ísť, alebo nové štúdium. Je aj dobré na cestovanie, aj trojka. Cestovanie za vlastne takým naplnením, spoznávaním. Nie za slobodou, tá je peťka, ale trojka je za naplnením a spoznávaním napríklad cudzích kultúr. To je výborné na socializáciu. Je tu ešte niekto okrem pána, ktorý je rád, že trojku má? Super. Tak je toto ročné. To je to ročné. Áno. To je osobná ročná vibrácia. To je vlastne tá téma na ten jeden rok. Ideme na štyrku. Štyrka je veľmi zaujímavá. Jednak aj tuto vidíte ten 2020, to je tiež štvorka, lebo na nás pôsobí aj tisícročie, aj storočie, aj proste ten jeden rok. Vždycky aj to, je to úloha pre ako keby celé ľudstvo na ten jeden rok, alebo celé ľudstvo na tých 100 rokov, celé ľudstvo na tých 1000 rokov. Preto aj napríklad od toho roku 2000 je vedomie vodnára a na ten 2000 bol ten tak ako keby, povedzme, že zlomovia, keď to začalo trošku skôr, že ľudia sa začali zaoberať nielen sebou, vynálezmi, výtvormi, čo boli od roku 1900, o deviatka je o poznaní a tam bol veľmi veľký ten vedecký pokrok. To ste si všimli, že 1900 strašne veľa vynálezov, veľa vecí sa pohlo dopredu a od 2000 už to je také, že zaoberáme sa prírodou, zaoberáme sa ako keby takou globalizáciou. Veľa ľudí začína vnímať rozdiely, lebo dvojka je aj o polaritách, o rozdieloch medzi ľuďmi a snaží sa ako keby myslieť za viacerých. Deti, ktoré sa narodili po roku 2000, môže sa stať, že nemajú napríklad jednotku. Jednotka je aj symbolom ega, hej, myšlienka ja a vedomie seba. A to znamená napríklad aj to, keď v tom dátume narodenia nie je jednotka, že nepotrebujú seba ako keby vyhraňovať z toho kolektívu, oni myslia globálne. Že ja som spoločnosť, že častokrát to není taká potreba, že ja potrebujem dokázať, toto viem, tamto dokážem, ale je to vnímanie, že my ako spoločnosť. Ja čo sa stretávam napríklad s rodičmi, ktorí majú deti, kde není tá jednotka, tak vyslovene nevnímajú úplne seba, že potrebu sa ako keby individualizovať. Není tá toľká potreba v nich individualizácie. Skôr sa vnímajú moja rodina, moje spoločenstvo a veľa z nich myslí vyslovene na ekológiu, na prírodu a tie otázky veľmi, veľmi intenzívne stúpajú do povedomia ľudí. Aj vyslovene cez týchto ľudí, keď si niekto nedá jednotku, do toho dátumu narodenia evidentne nepotrebuje už riešiť seba svoju, ako keby úlohu svoje duše za seba, ale za spoločnosť. Častokrát to sú takí aktivisti, či už v tom životnom prostredí, aktivisti za nejaké menšiny. Častokrát nájdete v takýchto skupinách ľudí bez tej, čo sú už pod 2000 narodení, tých mladých ľudí, tak bez tej jednotky. Super. Takže štvorka. Vrátim sa naspäť k tej štvorke. Štvorka je budovanie. Štvorka je fyzické číslo, ktoré ako miluje stavať, budovať, nejakú, či už nejakú štruktúru, ale aj v tej osobnej ročnej vibrácii napríklad je to vynikajúci rok na nákup nehnuteľnosti. Vyslovene už je ten človek tou štvorkou poháňaný pracovať. Veľmi veľa príležitostí prichádza na prácu v tom štvorkovom roku. A je tam také, že ako som hovorila o tých polaritách, že treba byť v rovnováhe v tom čísle, v tejto ide, vtedy nás to číslo posilňuje. Ak sme veľmi vykrivení, že napríklad veľmi veľa pracujeme, tak tá štvorka môže zastaviť. To znamená, že či už príde nejaká choroba alebo nejaká iná prekážka, aby sme si oddychli. Lebo nás to chce chrániť, že ak príliš to prepracujem, preexpanujem tie svoje sily, tak ono ma to zastaví, tá štvorka. Aj ten 2020 rok bol taký zastavovací, tak tam si to môžete zobrať ako ten príklad, že zrejme sme nie úplne išli, keďže nás to moc tam nepúšťalo, v tom ten konzumný a spotrebný život bol dosť intenzívny, takže tam to zastavilo, aby sme prehodnotili, že prišlo niečo, čo to zastavilo. A toto je štvorka aj v našich osobných životoch, že ono má to svoj obrovský pozitívny zmysel, pretože nás navrácia na tú cestu našej duša šťastia. Že ono v konečnom dôsledku je to, aj keď môže prísť tou intenzívnejšou formou, tak v konečnom dôsledku nás to navrácia na tú našu cestu. Ale tá pozitívna stránka je napríklad tá vysoká práca, že to je v tej osobnej ročnej vibrácii štvorky veľké pracovné výsledky môžu ľudia dosiahnuť, lebo to číslo im prináša energiu na fyzickú prácu, na tvorenie, na budovanie, ale tvorenie je v tom, že už prejavené v tej fyzickej rovine, že ja to už postavím, ja už zasadím. Ja
Je tu někdo v štvorke? Vnímáte to podobně? Tento rok. Tento rok. Jsme ve trojce, mm-hmm. Vím, co se dělá tento rok v štvorce. Takže už sadíte. Ještě ne, ale to přijde. Ještě nejste na konci, ne? Takže to ještě... No, to je to super. Tak vám držím palce. Veľmi dobre ste mi pripomenuli jednu super vec, že vlastne ono to postupne ako tá vibrácia silne, hej, že je to ten rok. Super ste mi pripomenuli jednu poznámku, ktorú ešte poviem, ja vás vidím. Jednu poznámku, ktorú ako poviem, že tie prvé 3 mesiace to postupne silne. V 3 mesiacoch je už veľmi silná tá vibrácia, tie najdôležitejšie rozhodnutia, ktoré nás čakajú v ten rok, tak robíme na polročný spln. Čiže ako keby keď si počítate spln od svojich narodení na pol roka. Takže tam to úplne že graduje, to je veľmi silné. A potom vlastne v 3/4 to už začne klesať. 3 mesiace pred ďalšími narodeninami sa pripravujete na ten ďalší rok. Nech sa páči. Ja som chcel to povedať, že minulý rok som bol v štvorke a z jednej práce ma prepustili a získal som novú. Či to s tým nejak súvisí? Áno, to sa dostaneme k tej 5, lebo 5 je nové zamestnanie. A kedy ste to mal? Na začiatku či na konci? V máji. A ja neviem, kedy ste narodení. Takže v polovici. Je možné, ako my môžeme mať aj iné ako tie udalosti, lebo to by sme potom menili prácu proste raz za 9 rokov, hej, že keby sa to stalo. Môže byť, ale podporuje vás v zmene. Tá štvorka je aj o tom. Tam by som, kebyže sa rozprávame spolu na individuálnej úrovni, tak by som vám povedala takú odpoveď, že by som vašu pozornosť zamerala na to, že toto môže byť to, že vás to viedlo k zmene. Že tá práca predtým, preto to bolo ako keby zastavovacie obdobie. Že tá práca predtým, ktorú ste mal, zrejme nesplňala, alebo splnila už svoj účel a potrebovali ste niečo nové. Tak toto je tiež vlastnosť tej štvorky. Že zastaví, urobí nejaký skok a príde niečo nové. A lepšie. Ako ja verím, že každá zmena je vždy k lepšiemu. Ďakujem. Nech sa páči. Takže dostávame sa k 5. 5 znamená slobodu. Slobodu, uvoľnenie. Cestovanie za dobrodružstvom. A tiež môže to byť, ako som spomínala, nové povolanie, ale v zmysle, že ja si dovolím tú slobodu prejaviť. Často ľudia v tej 5 osobnej ročnej vibrácii menia povolanie tým, že napríklad začnú podnikať. Že tú svoju slobodu prejavia tak, že odídu z nejakej štruktúry a vytvoria niečo svoje, niečo vlastné. 5 prináša aj nové inšpirácie a je to vyslovene, ako ak by som mala jedným slovom ju nazvať, tak je to sloboda, voľnosť. Sloboda, voľnosť a cestovanie, ale dobrodružstvo. Čiže ako keby, keď si ju predstavíte, tak to je taký nový vietor do plachát. To je taká 5. Ona je aj v strede tých čísel, takže vlastne tá opačná vibrácia toho, že vás núti zamerať sa na svoj stred. Lebo ona vás chce dostať do slobody, hej? Čiže ak ste dáko tak povykyvovaní, tak vás ten vietor zmetie proste do toho stredu. Ona aj tak ako vedie k tomu, aby sme sa zamerali na seba, do svojho vnútra. A tam nájdete tu samozrejme tú slobodu, hej? Lebo tá sa nedá hľadať vo vonkajšom svete, tá sa dá len nájsť vo svojom vnútri. Je tu niekto 5? Ako sa cítite? Cítite? Ono každý, aby to neznelo tak, že len v tom roku, vy môžete čokoľvek, hej, že v tom roku len, ak nad niečím napríklad váhate a pozriete si, že aha, tak tento rok mi praje tomuto, tak môžete vlastne ako keby počuť, lebo ten vnútorný hlas vás vedie. Vedie vás k tým jednotlivým rozhodnutiam, ale je to tak ako potvrdenie tej osobnej ročnej vibrácie, že fakt som dobre, hej, som v tom pláne, ale samozrejme, partnerské vzťahy, deti, domy v ktoromkoľvek roku, ale tento je taký, že my ideme tým jednotlivým plánom, že začneme a je to taký kolobek, že ten náš život, tak ako opakuje sa, hej, že rok má rôzne tie obdobia, má 4-ročné obdobia, aspoň tento náš, dúfam, že ešte bude mať tie 4-ročné obdobia v tej našej ako sfére, ale celkovo v prírode sa dejú deje, ktoré sa opakujú v istých pravidelne sa opakujúcich cykloch a takto to je aj v numerológii, že vždy sa nám to ako keby nejakým spôsobom opakuje. Takže ideme k 6.
A šestka sú vzťahy, láska, krása, harmónia. To je rok, ktorý najviac praje vzťahom. Tak ako som to spomínala aj v tej dvojke, že tá dvojka je veľmi dobrá na obchodné aj partnerské vzťahy, lebo nám dáva jednak to zrkadlo toho druhého, čo nás trošku môže byť aj dráždiť, že tým pádom máme, že ty mi robíš toto, stúpaš mi tu na nohu, prečo mi to robíš, takže sa zaujímame o toho druhého. Ale tá šestka je o tom, že chceme byť v harmónii. V harmónii so svojou rodinou. Častokrát tam si vieme veľmi zlepšiť vzťahy v rodine, pretože pôsobí na nás, je to niečo, ako keby sa nám zmenila tá aura. Každá tá osobná ročná vibrácia nás istým spôsobom tak chemicky mení, že inak pôsobíme na ľudí. V tej šeske sme dosť príťažliví pre druhých, ľudia sa chcú s nami stretávať, aj preto tam vznikajú často aj tie partnerské vzťahy, ale my sme sami zameraní na tie vzťahy. Či už v tej rodine, že chceme si zlepšiť vzťahy v rodine, alebo aj to, že cítime tú potrebu zdieľať ten život so širším spoločenstvom. Často v tej šeske máme chuť obklopovať sa tými ľuďmi. Ona má aj samozrejme tú negatívnu polaritu. A tá negatívna polarita je v tom, že tá šeska nás ako keby inšpiruje k tej zodpovednosti voči tej rodine. A tam tiež sa to môže ako keby preklenúť, že nebudeme mať čas na seba. Tam si v tej šeske treba dať pozor, aby ja som si vytvorila dostatok priestoru pre seba, a úplne sa ako keby neodovzdala len do tej rodiny. Že vytvoriť si tie hranice medzi svojim osobným časom a tvorením, pretože šeska je aj o tvorení. Hovorila som aj pri trojkovej osobnej ročnej vibrácii, že máme chuť tú mentálnu energiu pustiť von. Rovnako aj šeska je o tvorení. Tvorení krásy najmä. Že chcem sa obklopiť krásou, a často napríklad zariadujeme, vymeníme nábytok v tej šeske, ale máme radosť obklopovať sa krásnymi predmetmi. Je tu niekto v šeske? Jak sa cítite? No, nie sa to nejako. Na sociálne ničto sa poviem vám k tomu ešte tú druhú polaritu toho. Ono, ja som tiež šeska, mám to podobné ako vy, ale tým, že vlastne tá je o prijatí seba. Často napríklad tá šeska je o prijatí seba, nám tam môžu vyskakovať tiene. Že veľakrát nám príde, že aj toto som ja a musím sa ako keby prijať. Že často tá šeska, tam by aj záležalo o tom, aký je ten celý 9-ročný cyklus, lebo ten vlastne spája tie jednotlivé témy. Vám tá osobná ročná vibrácia koluje ako keby v tom väčšom kolečku, kde je tá jedna téma, tá 9-ročná jedna téma. A ja mám napríklad jednotkovú tému, to som vlastne môj osobnostný rozvoj. A vyslovene tento celý rok mi vyskakovali také veci, že Ježišmaria, aj takáto som, no aj toto musím prijať, že vyslovene o tom seba prijatí, lebo šeska je tým, že napríklad to má životné číslo 6, alebo tu by jedno, či už mesiac, alebo deň, alebo rok by bol šestkový, tak tí ľudia si dali, prosím? No, vítajte v klube. Tak takíto ľudia si dali naučiť sa bezpodmienečnej láske. To ako všetci sa učíme tomu, ale vyslovene to poslanie je ako keby zamerané na túto tému viacej. A to je naučiť sa prijať seba. Áno, presne tak, že vlastne sa to zosilňuje, lebo aj ten nástroj, keď ste hovorili, že aj tuto niekde je tá šeska, tá je životné číslo, takže vlastne častokrát my máme tú úlohu prijať sa bezpodmienečne. A často v tom šestkovom období na to, aby tá láska a to partnerstvo všetko prišlo, tak silnie tá téma seba prijatia. Že nám vyskakujú tie tiene, že keď napríklad niekomu sa no tá šestka je o láske, kráse a ja som sám, hej, alebo ja zažívam rozchod. Hej, ale je to presne o tom, že to číslo nie je ako veštecká gula, že proste šestka príde a príde láska. Je to vibrácia, ktorá nás ako keby posunie. A tá šestka je aj o prijatí seba. Že častokrát je to o tom, že prijať to. A ja som napríklad spomínala tú šestku životné číslo, že častokrát títo ľudia prichádzajú do disharmonického prostredia alebo majú disharmóniu v vzťahoch. A je to z toho dôvodu, že sa majú naučiť prijať všetko také, ako je. Hej, prijať to až do tej celistvosti. A to je taká veľká úloha tých šestiek. Neviem, či som vám dala trošku odpoveď na tú otázku. Asi áno, ja by som sa niečo pýtal vôbec. A ako tu? Na tú poznámku, k vašej, tak som to myslela. Ale teraz sa niečo spýtam.
Ja som vedela, že to príde. Ja som to vedela. To sú karmické trojuholníky, sa tomu volá, a je to taký špeciálny výpočet. Neviem, koľko máme času, ale asi radšej prejdeme a môžete napríklad na individuálny rozbor, alebo ja robím aj odborné dielne na tieto jednotlivé témy a tam sa to dá zistiť. A budúca prednáška. Ďakujem. Sedmička. Osobná ročná vibrácia. Sedmička je číslo duchovná. A preto v tej osobnej ročnej vibrácii vlastne zhodnocujeme tú predchádzajúcu cestu. A vedie nás k duchovnému poučeniu, tá sedmička, ako osobná ročná vibrácia. Tiež môže nás posunúť, keď ideme správne, ako keby už dobre sme zasadili. Ja to rada prirovnávam k tej záhrade, lebo je to také uchopiteľné. Že tá sedmička nás preveruje, či sme všetky tie kroky urobili správne. Ak áno, tak nás pozdvihne do vyššieho, ako keby levelu duchovného. A keď nie, tak má vlastne rôzne také ako keby seky v tej citovej oblasti. Že častokrát, keď poviem úplný príklad, nemusí sa to nikoho týkať, ale poviem úplný príklad, že sme v nejakom závislom vzťahu. Tak tá sedmička príde, aby nás oslobodila od toho, že vlastne seká. Seká v tých rôznych, najmä vzťahových oblastiach, že urobí rázny ako keby sek v tej oblasti, že my prídeme o tú závislosť, aby sme nadobudli tú slobodu, aby sme sa posunuli vyššie. Ale často napríklad ľudia aj v tejto osobnej ročnej vibrácii sa zameriavajú na duchovný rozvoj, na sebarozvojové tiež témy, alebo meditujú, čítajú veľa kníh. Tiež závisí, ako tuto sme sa bavili o tej 9-ročnej veľkej vibrácii, ale tá menšia čiastka toho roka sa dá v tomto spoznať, že zaujímajú nás témy duchovného rozvoja. Aj celkovo vo vzťahoch sa začíname zameriavať na tú duchovnejšiu tú rovinu toho vzťahu. Že čo mi to dáva, aké potreby mi to plní, či ma to uspokuje, či nie. Vyslovene ako začíname zvyšovať tú úroveň. Tá sedmička je aj číslom zasvetenia. Čiže zvyšuje sa celkovo duchovná úroveň vo všetkých našich vzťahoch. Je tu niekto v sedmičke? Áno. Istej miery, áno, že viacej. Tuto bolo dobre to povedané, že zosilnenie to na vás pôsobí. Že jednak tá sedmička, oni sú často životné poslanie, majú ako keby tí liečitelia. Tí liečitelia a zaujímajú otázky duchovné. Ale liečiteľa si nepredstavte ako liečiteľa v podobe, že nejaký tam šarlatán, ale v tom, že ten človek často je plný súcitu a porozumenia a lieči tie vzťahy okolo seba tým svojou vlastnou osobnosťou, vlastným vkladom. Že vyslovene sa zaujíma o vzťahy a o porozumenie. Takže vlastnou prítomnosťou. Tak. Príde a... Každý vlastne v tých vzťahoch máme ako keby inú rolu. Aj to životné číslo nám formuje tú rolu v tých vzťahoch. A sedmičkoví ľudia, ktorí majú životné poslanie, tú sedmičku, tak sú veľmi súcitní. Súcitní ľudia a... Keď sú v tých vzťahoch, vystupujú v tých vzťahoch v takej roli, že chcú, ako aby sa tí druhí posunuli. Veľmi veľa z nich to robí na podvedomej úrovni, že aj nevedia. Častokrát to robia aj napríklad manipulatívnym, hej, spôsobom. Že závisí od toho, že keď si aj sedmičku predstavíme, že nemusíme si ju ako aniela predstaviť, ale môžeme si ho predstaviť ako človeka, ktorý sa snaží svojim pôsobením dať toho druhého človeka do rovnováhy. A závisí od toho, že aký nástroj si vyberie, samozrejme podľa toho, ako je on nastavený. Takže tá sedmička je aj o takýchto veciach. Častokrát v rodine. V rodine my pôsobíme ako liečitelia v tej osobnej ročnej vibrácii 7 a presne takýmto spôsobom, že snažíme sa starať o tých druhých svojim súcitom, svojim porozumením k ním. Ale je to aj téma duchovného rozvoja. Že začína nás zaujímať ešte silnejšie ten jemnohmotný smet, tá jemnohmotná úroveň. 10 minút, super. Akurát prevereme 8, 9, 11, takže máme ešte 3 osobné ročné vibrácie a vlastne ešte bude nejaký priestor možno, že na otázky. Takže ideme na 8. 8 je hojnosť, sila, moc, ale aj žatva. Keď si ho predstavíme ako taký august, že vlastne zbierame úrodu z tých predchádzajúcich tých 7 rokov, že ako sme hospodárili, tak príde vlastne tá žatva, to zbieranie úrody. Tá sedmička je prehodnotenie tých krokov, tam aj poprehodnocujeme ešte niečo, čo sa dá. A tá osmička je o
veľkom náraste energie. Ľudia v tej osmičkovej ročnej vibrácii majú veľmi veľa energie. Hojnosť príležitosti každého druhu. Častokrát je to aj v pracovnej oblasti, vzťahovej oblasti, ale aj celkovo, keď bereme celú škálu našich vzťahov a oblasti, či už je to zdravotná, finančná, vzťahová, všetky tieto oblasti sa môžu zdvihnúť. Tým, že osmička je číslo s najväčšou energiou, máme v tomto ročnom období také manažerské schopnosti, že vieme organizovať. Tá osmička nám, aj tí ľudia, ktorí majú tú osmičky, tak sú im zdatné organizátorské schopnosti. To je vlastne ďalšia vlastnosť, ktorá Machimu tu vyvstala. Že vlastne organizátorské schopnosti a veľa energie. A to je, taký je aj rok tej osobnej ročnej vibrácie číslo 8. Že pridáva nám na energii, pridáva nám na príležitosti a všetkého ako keby je veľa. A tá druhá ako keby polarita toho roka je toho, že keď ideme v extrémoch, že napríklad tá osmička miluje, aby to bolo aj duchovno, aj vlastne fyzično. Čiže aj aby sme sa starali o seba, o svoje telo, ale aj aby sme neustrnuli len v tom materiálnom svete. Čiže ideme aj do duchovna. Keď si predstavíte osmičku, ona sa znázorňuje na tele tak, že vlastne v pupku sa otáča. Tu je jeden ten kruh a tu je druhý ten kruh. A to znamená vlastne rovnováha tej hmotnej, materiálnej oblasti, ale aj duchovnej oblasti. A presne taká je tá osobná ročná vibrácia. Čo som hovorila, tá druhá polarita, tá ako keby tá negatívna je, že vlastne nás dáva do rovnováhy. Čiže ak sme extrémne pracujeme, zase sa niečo stane. Ak extrémne zase sa dávame na duchovný svet, tak nám príde príležitosť v tom materiálnom svete. A zmyslom je rovnováha. Zmyslom osmičky, aj keď či máte tuto, alebo ako životné číslo, tak je dostať svoju veľkú silu, pretože to je číslo s obrovskou. Ona je aj mentálna, aj fyzická. To číslo spája aj mentálnu, aj fyzickú silu, pretože sa zakresluje ako dve štvorky. Čiže 2x4 a presne taká je, že spája aj tie city, tá dvojka je o tých citoch a štvorka je o tom hmotnom, o tom materiálnom. Super. Je tu niekto s osmičkou, že sa podeli s nami? A keď niekto nemá napríklad vriežke, keď nemá? Tak ju nadobúda svojim životom. My nadobúdame tie jednotlivé čísla skúsenostiami a vždycky bude mať osobnú ročnú vibráciu aj osmičku, že raz za tých 9 rokov príde k tej osmičkovej ročnej vibrácii, kde bude mať možnosť si proste nacítiť a navnímať a získať skúsenosti aj z týchto oblastí, ktoré prináležia tej osmičke. Takže ešte dve čistice máme. A to je deviatka. Deviatkou sa vlastne, keď bereme tie, tu bola otázka na tie karmické trojuholníky, oni začínajú. A je to preto, že tá deviatka je vlastne ukončenie toho cyklu, ale aj ona upratuje. Je to presne upratovanie, aby sa uvoľnilo priestor na nové. Čiže v deviatke my prehodnocujeme všetko, prehodnocujeme rebríček hodnôt a je to, tá, keď si predstavíte to deviatko, to je úplne, že vôjdete do veľkého zaprataného bytu a vy ho vypracete a zistujete, čo sa vám hodí, čo sa vám nehodí. Deviatka je veľmi náročná, tá osobná ročná vibrácia, ale veľmi krásna. Náročná je v tom, že vás zbavuje toho, čo vám už neslúži, čo už je staré. Čiže často môže to byť aj trošku také intenzívne a bolestnejšie, lebo vás zbaví tých vecí, ktoré už nepatria k tomu, kým ste sa stali za tých 8 napríklad rokov. A zároveň je to číslo o zodpovednosti, o novom záväzku. 5 minút. Ešte jedno číslo. Čiže vlastne v tej 9-ročnej, 9-kovej ročnej osobnej vibrácii vy môžete nadobudnúť nejaký nový záväzok. Veľa ľudí napríklad aj si v tejto, ako som hovorila, že štvorke sa kupuje dom, kupuje sa aj dom v tej 9-ke, aj sa rodia deti v 9-ke, pretože je to nový záväzok. Je to prejav ako novej zodpovednosti. A keď som spomínala tie cykly, ktoré máme 9-ročné, tak 9-kou sa vždy začína ten cyklus, pretože vy potrebujete vyprázdniť priestor na to nové tvorenie. Čiže tá osmička, ako som spomínala, tá žatva, to je vlastne ako keby ten vrchol toho 9-ročného cyklu. A tá deviatka, síce teraz ju spomíname ako predposledné číslo, ale ona na začiatku je toho, je to upratovanie, to prehodnocovanie hodnot. Veľmi často sa ľudia v tej 9-kovej ročnej vibrácii zahlbujú do seba a prehodnocujú si svoje hodnoty, svoje vzťahy. Ono, aj keď si vy zapíšete tie jednotlivé čísla, vy si môžete pozrieť tie vaše udalosti, ktoré sa vám udiali, že aké číslo ste mali, aký vzťah ste tam mali k tomu číslu, že čo sa udialo v tých vašich predchádzajúcich dianiach a predchádzajúcich rokoch. Posledná je jedenácka. Jedenácka je vlastne špeciálna dvojka, keď to tak nazvem. Je to
tiež ocitoho intuícia o vnútornom naciťovaní a najmä tie prvé 3 mesiace tejto vibrácie sú veľmi intenzívne, kde nás tiež dáva na tú duchovnú cestu. Je to cesta intuície, vyslovene. Veľa ľudí má veľa vhľadov v tej jedenácke, alebo vyslovene tiež je to o duchovnom rozvoji, ale razantnejšom. Tým, že vás jednoducho tie prvé 3 mesiace, ak vnieste na tej ceste, tak vás to ako keby nahodí na ten chodník, že môžu sa tam aj udalosti diať, ale len prvé 3 mesiace tejto jedenácky. Potom sa už podobá na tú dvojku. Že je to o pocitoch, je to o priateľstvách, je to o vnímaní veľmi druhého, ale o jedenácke sa aj hovorí, keď je napríklad ako životné číslo, takže to sú anieli na zemi, že oni prišli pomáhať druhým, to som zahrala do karát, prišli pomáhať druhým a veľmi silné majú ako keby vlastnosti intuície a silnej potreby pomôcť druhým. A to je aj tá osobná ročná vibrácia, že vás to dáva do toho, že príjme vás pomáhať druhým. Budú tam príležitosti na tú pomoc druhým, ale aj vyslovene naučite sa počúvať svoj hlas. Ak budete počúvať napríklad svoj hlas v tej jedenácke, tak prídete k veľkej ako keby posunu. A potom následne v tých jednotlivých osobných ročných vibráciách hojnosti. Takže to by bolo z mojej strany. Ak ešte máme na nejaké 2-3 otázky, keď nie, tak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ešte nie je priestor, 3 minúty. 3 minúty. Tak ak by ste mali ešte nejaké otázky. Ja sa chcem spýtať, tá synchronicita, rovnaké čísla, že aké to vás vplyvlo v súvislosti s tými ročnými číslami alebo vlastne s dňami, alebo keď sa často opakujú rôzne čísla, rôzne na hodinkách, rôzne pročísla, takže... Jedna je vec, že napríklad vám prinášajú tú energiu do života. A dôležitý je váš vzťah k tomu číslu. Že napríklad dvojky poviem. Dvojka je aj o fyzickej bioenergii. A máte dosť energie. Že vlastne ono, to číslo vám povie nejaké symboly. A teraz vy sa musíte pozrieť na seba, že akom vzťahu som ja k tomu číslu. Bo príde, väčšinou dvojka príde na povzbudenie k tomu, že mám na tú, keď napríklad myslíte, že máte pred sebou nejakú zložitú úlohu, nejaký projekt, mám dosť energie na to, zvládnem to. Ak uvidíte veľa dvojak, tak vlastne je to znamenie, že áno. Že prichádza k vám, že to číslo sa vám dáva do pozornosti. Ale ak vy sa cítite veľmi, veľmi unavený, znamená to, že máte si oddychnúť a potom zvládnete tú úlohu. Čiže vždycky sa treba pozrieť, že nedá sa úplne jednoznačne povedať, že vidím čísla a teraz znamená to toto. Áno, oni prichádzajú do vašej pozornosti, čiže máte si všimnúť ich energiu a podľa toho, v akom postavení ste k nej. Hej, ak prichádzajú dvojky a mám veľa energie, som OK, tak super, zvládam tú úlohu. Ale ak napríklad sa necítim dobre, alebo som chorý, tak mám si oddychnúť. Čiže záleží na tom vašom vzťahu k tým číslam. Okej, si bolo obdobie, že vôbec som sniečil, a teraz akože už veľa toho, že dennodenne veľa. A to znamená ešte jednu vec, že sa k vám prihovárajú ako keby aj tie ako keby jemnohmotná úroveň sa k vám prihovára cez čísla, lebo čísla sú symboly. A častokrát naša napríklad racionálna, prečo sú čísla také dobré v tom rozbore, hej? Lebo kebyže ja vám poviem, že pozriem sa na vás, no vy ste taký a hen taký, no poviete si, blbosť. Ale keď čísla, my vieme ako keby tú našu racionálnu myseľ oklamať, lebo ja za tým číslom mám symbol. A ja vám poviem, toto je potenciál toho symbolu a ja vám už ako keby nenútim direktívne tú vlastnosť, ale vy toto máte. A vtedy tam vlastne ako keby ja obídem tú vašu racionálnu myseľ, vchádzam pozornosťou do vašej pravej hemisféry a tým pádom vy sa skôr otvoríte tomu, fakt, je to tak, cítim to tam takto. Takže preto sú čísla na ten rozbor také fajn, lebo vedia obísť tú našu racionálnu myseľ, lebo hovoria jazykom symbolov. Takže tak. Ja mám otázku. Ten dátum, čo je, že 21.1.2020. Áno, ja viem, to je váš. A čo bude o rok? O rok bude jednotka. Bude 2022, presne ako hovorí. Keď to spočet dokopy, tak tam už 10. 10. A 1 plus 0 je 1. Vždycky redukujeme. Vždycky my redukujeme. Tak ako tu sme redukovali 17 na 8, tak my vždycky redukujeme. Jedine tú 11 už neredukujeme na tú 2. To je tá špeci vibrácia, o ktorej som hovorila ako posledne. Ja teraz nerozumiem, ak si spočítam dátum svoj, lebo mi tam išlo... Čomu nerozumiete? Len toto spočítam. Keď sa reálne svoj dátum narodenia... Tak vám vyjde životné číslo a vaša prvá osobná ročná vibrácia. Tak môžeme to spraviť, to bude ako posledná vlastne asi vec. Dobre. Tak
viem, že moje číslo života by malo byť rozlišné, alebo... Tak ideme to overiť. 1993. A môžete ma kontrolovať, to je 3 plus 1 je 4, 5, 14, 23, 26 a 8. Čiže vlastne tá prvá osobná ročná vybra... To počítate, 2 plus 6. Áno, áno, spočítate to. Potom to len spočítate. Jedine, kde nepočítate, je jedenácka. Tam už sa zastavíte. Takže potom po mne platí dobre sila. Áno, to ste vy. To ste vy. Ďakujem vám veľmi krásne za pozornosť. Som rada, že sme strávili tento čas spolu. Ďakujem.